len čo vstaneme, otvoríme naše pekné očička, už ideme do hrobu. A to sme v tom najkrajšom veku, ako hovorí pani Stonožková. Dobrý deň, umeleckým menom Stonožka. Hrob, to je naša šatňa v suteréne. Čo je? Teraz pani Gumková povie, ešte by som spala. Ja... No, povie sa. No? Nie, nie zostane, čo? Ja. Tuším, to má ukaz do Ríma, ale... A to je mak. Včera večer som detská na večeru varila makové rezance. No. Zaspali ešte pri televíznych novinách. A ja som potom mala poplach. Čo? No, žena mi nedá pokoj. Dávali nejakú operu, ja už ani neviem, čo to bola. Celú noc sme mali Rigoletto. No, teraz ešte by som spala. Jedna opera. Za druhú, či ária to je? Ária. Áno. Nebude z toho nič. Ja ešte by som spala najmenej do obeda. Irma proste postav na kávu. Neviem, ako obzyknem. Musím obzyknúť. Včera som bola za Mancikou v Priore, dostali talianske topánky. Dnes ich budú dávať von, dala som si odložiť hneď dva páry. No a mám iba na jeden. Babi, ktorá vy môžete požičať do konca týždňa stovku? Ozaj, zabudla som povedať, že Erika dostala v drogerii rakúske spreje, drahé jak svinia, dala som vám každý jeden odložiť. No to nie, musíte mi helpnúť, inakšie bude vašou krásou amen. Jeden, hej? Ria dostala vzal ovoci banány. Už zvyknem. To donesiem. Tuším, tu máme muchu. Otvora. Je to, či ty prinášajú šťastie. Fuj. No Irma, pozametať, nemôžem sa na tú mŕtvolu dívať. Fuj. Nemôžeš zobrať aj 2 kilá. A tých banánov. Ja, dobre. Moji krpci to zjedia raz, dva. Malý Miro minule mudroval, že banány rastú v Afrike a vzel ovoci. A hneď sa ma pýtal, čo bude na obed. Hovorím mu francúzske zemiaky. A ono mi hovorí, že či ich budeme jesť s francúzskym kľúčom. Ozaj, mám tu nové fotky. Chcete ich vidieť? Milá pani Stonožková, najlepšia stvora na svete. To je Jožko. A je traja synovia. Miro, najmenší. No veď včera bol ešte taký malý. A to je Mirko. Jožko je tento. Celá mama. Ríšo mi minule povedal. Mami, vyber mi také pokojné, tiché zamestnanie. A potom mi hovorí, mami, žij si koľko chceš, mne je s tebou dobre. Každému je s ňou dobre, lebo je dobrá duša. Pekne sa smeje. Dám ho na vašu školu, Irma. Môžeš ho potom učiť. Tá číta. Taká škola. Veď ja predávam knihy aj bez nej. A chvála Bohu, už iba týždeň. No teda ozaj. Škoda strácať čas. Tak niekto stráca, niekto nestráca. Na takú školu ti chalán chodiť nebude. Ty snívajú len o počítačoch. No, doma inšie nepočujem. Chlap je chlap. Ako hovorí naša hlava, pán vedúci Tutuli. Veru, veru. Veru, veru. Písia čest, 57, 58.
59,00. Dievčatá, začíname. Klopiť. Stačí, dievčatá, stačí, dobre. Irma, hoď oser. Čo je, dievčatá, čo je? Kde ste boli? Bloky, to vám nič nehovorí? Z takej nahrávky nemôže dať nič iné ako diagonálu. Tak sa postavím sem. Jedna vedľa druhé a nespím tam na kolíku. Jasné? Loptu. Fera, servuj. Počkaj, počkaj. Irma, Irma. Zbiehame, skúsi strelenú náhru na Peťu. A dievčatá, pozor na príjem. Postavíme sa. Nohy, nohy. Nerozčapujte nohy, pretože potom sa z toho už nedostanete. No, tak, ideme. Poďme. Neskoro, Irma. Neskoro, musíš tam byť rýchlejšie. Ako náhle podáva, už tam letíš, aby si na to mala čas. Dievčatá, tie bloky klopiť cez sieť a nezatvárajte pri tom oči. Už to bolo lepšie. Poďme. Babi, otočíme. Dám ti cez hlavu. Irma, ešte rýchlejšie, ale náhra bola dobrá. Ešte rýchlejšie? Bleskovo. Takto? Čo je? Čo hovoríš? Ja? Nič. Kata, servuj. Končíme, dievčatá, končíme. Miloš, vládiš kofolu. A mne Vineu. Nemáme superov. Čo, porazíme aj mužov. Aj trénerov. Kam ideš? Babi, lopty. Irma, prosím ťa, počkaj ma chvíľu, áno? Daj. Zajtra je slanina? Mhm. Tá ma určite vytiahne. Ešte som neodpovedala. Ani ja. Už na minulej hodine som mala plné gate. Čo sme to brali? Lirzovanú prózu, Hromková. Čo robíš? Nevesta Huol, nič? Alebo drak sa vracia. Už je tu, tak ja sa idem radšej osprchovať. Bol som na komisii. Ešte stále to nie je vybavené. Nechcú ťa pustiť. Trénerovi som povedal, že mu dám za teba dve hráčky, ale nechcelo to ani počuť. Takže musíš ešte vydržať. Súťaž sa začína koncom októbra, takže máme ešte mesiac času. Potom pôjdem aj za predsedom Slávie. Hovoril si, že sa to v lete vybaví. Že máte dohodu. No, tak... Vtedy mi to sľúbili. Potrebujem výbornú nahrávačku a hlavne rýchlu. Inak nemáme šancu na postup. Potrebujem tvoje prsty. Bez nahrávky sa nedá hrať volejbal. Iba prsty? Čo? Mal by som aj niečo iné?
Ty sa vyznáš. V čom? V prestupoch, nie? Hm. No pozrite sa, bábecká. Alebo máte pravdu vy, alebo ju mám ja. Však? No ja nehovorím, že sa na dnešnú hodinu nepripravovala. Aj knihu má prečítanú. Lenže my sme si tu na minulej hodine o tom povedali niečo celkom iné. Celkom iné. Aj do zošitov som to nadiktovala. Však? No je to pravda. Bez poznámok, Antalík. Vy jednoducho musíte, a to počiarkujem, musíte vedieť, čo je to ideový zámer autora. Prečo tú, ktorú knihu napísal? No prečo? Čo chcel nám, a teda aj vám, bábecká, povedať. Však? Nemôžete predsa len tak po svojom interpretovať ideový rámec a zámer diela? Nemôžete len tak hovoriť, čo vám zíde na um a ignorovať názor učiteľa? Veď predsa každý učiteľ literatúry sa na každú hodinu dôkladne pripravuje. Zvažuje svoje názory, tríbi si ich, triedi. Za každým výkladom je kus práce, je kus skúsenosti, pretože žiaci literatúra, to je... Literatúra, to je... Je to pravda. Literatúra má svoje pravidlá, zákony a disciplínu, Antalík. Disciplínu. Kľud! A vy ako ľudia, ktorí budú v budúcnosti s knihami pracovať, by ste to mali vedieť. A toto by ste mali vedieť. Antalík! Vy predsa musíte vedieť zákazníkov informovať. Povedať im, o čo v tej ktorej knihe ide. No veď toto predsa sme si všetko hovorili. Som sklamaná. Ja sa tu snažím a vy si robíte, čo chcete. Sadnite si, bábecká. A pozrite sa do zošita, čo sme si na minulej hodine o neveste Hvol povedali. A porozmýšľajte o tom. Antalík! Okamžite prestaňte kýchať! Čo nás tu chcete všetkých nakaziť, alebo čo? Ja sa usilujem, robím, čo môžem, ale... Keď ste chorí, ostaňte doma. Ja? Nie som. Iba nos mám chytený. Antalík bez poznámok. Ticho! Sadnúť. Má ešte niekto podobný názor? Ako má bábecka? No, po jednom, áno, po jednom. Hromková. Hromková. Čo to máte za okrasu buchu? Cimer, čo to má znamenať? Neviete pozdraviť? Dovidenia. Prosím? Hovorím, že dovidenia. Aké dovidenia? Práve ma náš drahý súdruh, riaditeľ vylial zo školy. To prosím, toto sú aké výrazy? Vylial. Vyhodil, vyrazil za pár vymeškaných hodín. Aj tak ma to tu nikdy nebavilo. Cimer, pokiaľ viem, tak ste vymeškali 3 týždne. Urobil si mesiac prázdnym. Ty drž hubu. Cimer. Predsa aj v minulom školskom roku ste mali absencie, nie? A dostali ste za to iba napomenutie z výstrahu. No. Keď si myslí, že nebude mať maturu, tak sa mýli. Chudáčik. Miernite sa. A vy všetci s ním. Cimer, vy neviete pozdraviť? Česť práci. Thank you.
Hľadám pre dcerku nejaké rozprávky od Daniela Heviera. Neviem, ako sa volajú. Niečo so zmrzlinou? Kam na zimu chodia zmrzlina? No, to bude asi ono. Nech sa páči vedľa. Ďakujem. Mohla by som dostať, prosím vás? Nemáme. Ale vaša kolegyňa mi predsa... Vypredané. Už som sa pozerala. Ešte včera tam bolo 5 kusov. Už sa to predalo? Tak asi. Musíte skúsiť niekde inde. Niektoré iné predajne. Aha, tu je. Fakt? Vážne, ale ja som sa tam fakt pozerala. No. Pri pokladni. Len sa nepondi. Najvyšší čas, že odtiaľto vypadnem. Je taká dobrá. Áno, hneď sa pozriem. Ďakujem. Prosím. Ďakujem pekne, slečna. No. Cerka bude mať veľkú radosť. Strašne rada číta. Aj ja. Dovidenia. Aha. Nie. Nemáme. Preto som tu bol včera a ešte ste nedostali. Prídem dnes a už tu nemáte. To sa mi nechce veriť. Jej, mladý pán. Ráno tu bola hodinová šora a to sa všetkým neušlo. Ale tam bol velikánsky náklad. Hayley, Hollywood, 150 tisíc. Tak mi nehovorte, že jednu z tých 150 tisíc ešte nemáte. Jo, no... My sme dostali iba 500 kusov, však... Súdru vedúci. Pán vedúci, pravda? A to sme pritom veľmi dobrá predajňa, pretože druhí nedostali ani toľko. Áno? Tak ja sa budem sťažovať. A dám to do novín, súdru vedúci. Nech sa páči. To nám iba pomôžete, pretože s týmito tapetami plán nesplníme a premie nedostaneme, mladý pánko, viete? Napíšte to do knih ťažnosti. Niečo iné by ste nechceli? Iné? Iné si kúpte vy. Už je peč. Môže sa i sťažovať na lampáreň. Vítaj, Kvetka! No poď, rýchlo. Hneď som pri tebe. Najprv oholím pána vedúceho. Chceli ste tú poličku? Nech sa páči. 90 korun. Dajte to pani Burkovej, nech to dá do chladničky. Aha. Pohne, Kvetka. Počuj, kým sú tu není zákazníci. A pre váš karmenádle. Prvá, jakú? Ukáž. Jako pre teba. A toto ešte? Áno. Ukáž. Krásne. A koľko platím? To, čo tam napísané, 75. 75. A ty koľko chceš? Aspoň 3. Počkaj, Kvetka, ale jedna stojí 50 korun. Však ty ešte doplatí 75. No dobre, donesem ti 3, dám to do hladničky. Dobre. Chyne, aj toto volá dočíta. Ja náhodu rada čítam, ale musí to zavolať čo stát. A nesmí to byť o robote. Tak už som. Dobre zamilované. 3. Rada Hayley, vypíšem bločky. To bude voláčo bohovské. Hollywood. O to, čo to píše, som všetky knižky čítala. A ozaj, Kvetka, čo nového u nás? Aby som nezabudla, Vitalošova sa vydávala. Kera? Zuza. Prečo? Musela. Tá stará dievka? No, musela. To je neslýchané také zázraky. Ďakujem. Valika, už fičím. Mám plno roboty. Dobre. Ale už sa teším na nedeľu. Dobre, no, choď už. Dám si od rodiny dovolenku a budem v Hollywoode. Ani z postele nestanem. Ďakujem, majte sa. Dovidená. Dievčatá, zlá správa, obednejšia prestávka. Irma, zatvorte. Pán vedúci, môžem si požičať túto encyklopédiu? Na 3 dni. Potrebujem ju do školy. No, ale zapísať sa do písanky. Dobre? Dobre, ďakujem. Už zatvárate? Áno. Krajšie by bolo, keby ste otvárali. O pol hodiny. A nemôžem sa vás aspoň niečo spýtať? Iba jednu jedinú otázočku. Hľadám jednu jedinú knihu. No, ja viem. Arthur Haley, Hollywood. Seiferta. Byť básnikem.
Mali sme 3 kusy. Takže škoda prosiť však. Ďakujem. Ale ja to predsa len skúsim. Irma, nespí. Ideme na to. Všetko je zabalené. Kiska! Vysej poklad. Bal som sa, že to nestihneme. No. Môžete ísť, hodím skôr domov, kvôli deťom. Mali v jasliach do tretej spí, kam pôjdem. A na čo, pán vedúci? Peniaze nemám, aby som labzovala po obchodoch. No, no, tak. Ponúkni sa. Vlastná výroba, Made in Stonožka. Ďakujem, hneď si vezmem. Len to dojem. Pán vedúci. Ale osladte si život, no. Včera som toho môjho krpca brala z jesel domov. A taká malá na ňo volá, ahoj, Stonožka. On jej hovorí, ahoj, pišina. Ja som normálne nevedela, ako sa mám tváriť. A potom tá malá príde ku mne a hovorí mi, teta, je to pravda, že vy doma bijete Jožka kladivom? Ja som mala dosť. Deti sú deti, to sú deti, to. No poď, dojeme to. Počkaj, dva necháme pre Gumku, pre Moniku, aby nepovedali, keď prídu z obeda. Daj si. Ďakujem. A ešte, daj, ešte si toto dojme. Fantastické. Tak takéto niečo sa ja v živote nenaučím. Čo sa bojíš? Budeš mať decka. Všetko sa naučíš. Aj piec, aj variť. Aj štopkať. Chcela by som byť vaša dcéra. Dievčatá, keď už toľko hovoríte o tých deťoch, môžem vám niečo prečítať? Ja. Počúvajte, vy ste zase vymysleli nejakú básničku. Ja som to hneď vedela. Lietate tu ako odtrhnutý plagát po námestí. Takže čo vám je? Inšpirácia. Môžem? Ale musíte sa pokloniť ako v škole. To som napísal len tak ľavou rukou. To je taká básnička. Nie, žiadne výhovorky. Pokloniť autor názov. Aj moje krpci tak recitujú. No dobre, takže... Alois Tutulík, Nebezpečné hry. Bol raz Janko maličký, menší ako pivo. Hrával s bratom guličky. Brat sa volal Ivo. Mal tých guliek 200. To vyhádam aj veľa, tak to je. Mal tých guliek 100. A brat ani jednu. Bývali hneď za mestom a hrávali sedmu. Karty, karty, karty zlé. Aj bych je tam takhle. Karty, karty zlé. A tí chlapci maličký. Už je s Jankom zlé. Prehral svoje guličky. No čo, páčilo sa vám to? Ja ľúbim básničky.
Aj keď im teda nerozumiem. Najmä tým moderným. To. Aj som už niektoré poslal do ohníka, aj do zorničky a aj mi teda vrátili. Myslíte si, že toto by ako nevrátili? Nie, moje decka to nosia domov. Tam bývajú niekedy také kráviny. No, tak to skúsim. Dievčatá! Šup, šup, o chvíľu otvárame. No čo, kde horí, veď nemeškáme. No už sme tu, tak to vám bol teda obed. Čo ste mali? Aj, sa nepýtaj. Plnenú papriku. No. Nedalo sa to jesť. Tak sme nám nechali koláč. Počkaj, tento večer je môj výborný. A vy? My? My sme mali chvíľku poézie. Keď som bola malá, ľúbila som mrkvu. A keď som veľká, nevidno krvi. Pripraviť sa. Hop, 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 poďme, poďme rýchlejšie. Keď mne sa nechce. Poďme, Irma, nešetri sa. Poďme, poďme. Ale druhé nevidíš? No, pridaj, Irma, pridaj. Ty pridaj, Miloško. Prestup si ešte nevybavil. Na čo sa tu takto šťavím? Ľahnite si na chrbát, hore nohy. Uvoľňujeme sa, vytriasame. Uvoľňujeme sa. No, vidíš, Miloško, nikoho tak neposlúcham ako teba. Ani o tom nevieš, čo? Mal by si mať viac odvahy a niečo mi povedať. Nie na mňa iba pozerať tými svojimi telacími očami. Stačí. Dievčatá, zoberiete si lopty, vytvoríte dvojice a ideme prihrávky na celú šírku. A chcem to vidieť pekne do kolien. A oblúčiky, áno? Musí to mať presnosť. Ema, nahraj. Hop, obrátka a hop, áno? A môžete pritom zavrieť oči. Aspoň ich nebudete zatvárať pri blokoch. A pozor na presnosť, aby neboli problémy so spracovaním lopty. Poďme. Aké problémy? Len čo zavriem oči, už je po problémoch. Vidím to, čo chcem. Dievčatá, teraz si každá dá 20 servov. Musí to byť presné. Myslieť na presnosť a zodpovedne. Počúvaj, zabudla som sa ťa niečo spýtať. Vo vašej predajni máte viacej českých kníh, ako má tutuli. No? Nemohla by si mi zohnať jedného Seiferta? Také básničky, volá sa to Byti básnikem. Pre koho? Pre mňa? Netlač mi do hlavy kaleráby. Počúvaj, povedz Miloškovi, že nemôžem trénovať. Miloš, Irma nemôže trénovať. Čo sa stalo? Nič. Som v druhom stave. Tak čo, zoženieš? Skúsim. Som prosil skôr. Kedy? Ešte včera. Teda vlastne prevčerom, lebo včera sa tu neboli. A vy ste tu snáď boli? Takže nič. A čo ste to vlastne chceli? Seiferta. No a čo, niečo iné nechcete? Pozrite, čo tu máme básni. Tie sú tu už roky. Stále tie isté mená. Neviem, či ste si ich dobre prezreli. Tak nič, no. Majte sa.
Počkajte. Vy ste ju zohnali? Za Nelahozev si pískal vlak. Byl nejvyšší čas. To teda bol. Čo som vám dlžný? A túto náhodou nechcete? Čo je to? Cvetajevová. Prosím? Ako to, že som ju tam nevidel? Vy ste teda bosorka. Tak čo, beriete? Jasné, obidve. To je 14 a 18. Jednu zaplatíte mne a tú druhú pri pokladne. Počkajte, ako sa voláte? Irma? Tuto v redakcii mi dali časopis. Mám tam básničky. Také srandičky pre deti. Ako sa voláte? Požičajte mi pero. Tak ako? Irma. Prečítajte si to, ja idem zatiaľ zaplatiť. Milé Irme, z túžby silnej na silnú kávu pozýva Stano. Tak čo? Šlo by to? O tretej v mediku. Možno. Čakám. Dovi. A ďakujem. Dovidenia. Dovi. Dovidenia. Dovidenia. Irma, čo to má znamenať? Čo? No, nejaký Stano Sila píše básničky. Básničky? No. Ukážte to. Spomienka. Mali sme doma rodinu. Otec bol včela. Mama prinášala úrodu. My sme boli jablčka. A kde je nejaký Rím? V Taliansku. Prosím? V Taliansku. Alebo toto. Nočné správy. V noci ešte mrzlo, padal sneh a tri razy vypli elektrický prúd. Ráno prší a je po snehu, niekto vypol v nás. No. Pozri sa na kritika. Sleduj ho. Vy ho poznáte? No, tak niečo by v tom mohlo byť. Ale niečo, no. S prižmúrením oka. Dúfam, že na tú kávu s ním nepôjdete. Nie. Kávu? Džús alebo vineu. Palinko, jednu kávu a jednu vineu. A ľad? Kávu nemôžem. Prečo? Slúbila som vedúcemu, že s tebou na nejakú kávu nepôjdem. Vedúcemu? No. Videl tvoje básničky. Najprv sa ma vypytoval, že či sem pôjdem. Potom ma odhováral, že tí umelci sú takí a takí. A nakoniec mi dal toto. Že či by si to neprečítal. Čo je to? Prečítaj si, uvidíš. Peťka zo zemepisu? Na čo by mi bola tá kráľová hoľa? Takisto sa nepatrí snívať, že mi patria Tatry. O Karpatoch škoda slov, skončí sa to známkou zlou. Z čoho? Ešte sa ma pýtate, len čo skončí zemepis, vyprášia mi gate. Kto to napísal? To? Nepoznáš? Básnika Tutulíka. Umeleckým menom Tutulík. Nie. Nie? Seiferta poznáš a Tutulíka nepoznáš. Povedal, že v tom časopise určite niekoho poznáš. Či by si mu to tam nezaniesol? Ja? No. Keby mu to overejnili, tak by si mal všetky knihy, aké u nás výjdu. Čo by si chcel? Všetko by ti odložil. A ty by si mi neodložila?
Ja? Vieš, z niektorých kníh dostaneme jednu, dve a tie tutuly nedá z rúk. No, dobre, pozriem sa na to. Možno sa tam niečo nájde, ale do redakcie si ich musí zaniesť sám. Tak prosím. Ďakujem. Aľa. Ďakujem. Mám ich umlčať? Môžem? Čo? Veď ti zamrznú ústa. Budeš z nich mať ľadovú jaskyňu. A ešte čo? Ľadovú jaskyňu a potom ti zamrzne srdce. Budeš mať z neho kryštál, čistý ľad. A ďalej? Ďalej? Čistý ľad a žilky z mramoru. A kam sa pozrieš, všade bude padať sneh. Až kým niekto nepríde a vlastným dychom ten ľad neroztopí. Aj ty mávaš obrázky pod viečkami? Niekedy. Aké? Všelijaké. Ja mám najradšej také bláznivé ako film. A ja v ňom hrám hlavnú úlohu. Vždy som bláznivo poobliekaná. Páči sa mi to. Ešte viac by sa mi páčilo, keby som taká v niečom prišla do školy. Po tatkovi mám staré boxerské topánky. Raz si ich musím obuť. Pozri, prišla nám pošta. Keď zavriem oči a nechám sa prekvapovať matom, je to, ako by som ich mala stále otvorené. A stála pri okne idúceho vlaku. Vrcholným dielom Margity Figuli je románové rozprávanie Tri gaštanové kone. Ideový rámec tohto diela je v mnohom ohľade charakteristický pre dobu svojho vzniku, keď v liberálno-demokratických kruhoch na Slovensku ešte žila ilúzia, že násiliu možno vzdorovať dobrotou srdca, pomlčka, s vyzdvihnutím princípov pokory, odovzdanosti osudu a príjmania príkory. Máte? Fabula diela je postavená na klasickom trojuholníku s jednou ženou a dvoma mužmi. Hromková, zdá sa vám niečo smiešné na tom, čo hovorím? Aj to si máme napísať. Antalík, prosím vás, nevyrušujte. A vy, Hromková, vstaňte, keď s vami hovorím. Ja som vám už na minulej hodine povedala, že takéto ozdoby nepatria na vyučovanie. Povedala som to. Lenže vy si robíte, čo chcete, však? Chcete mať zo školy módny salón? Dajte si to dolu! A sadnite si. Pokračujeme. Píšte, kde sme to prestali?
Dve ženy a jeden muž. Antalis, prosím vás, prestaňte a píšte, áno? Dokončíme si to na budúcej hodine. Ale nemyslite si, že vás nebudem skúšať. Margita Figuli, tri gaštanové kone. Ideový rámec tohto diela je v mnohom ohľade charakteristický pre dobu svojho vzniku, keď v liberárno-demokratických kruhoch na Slovensku... Nič ti to nepripomína? No porovnaj si to so zošitom. Hlavná vec, že nám minule hovorila, ako konzultuje svoje názory, ako sa pripravuje. Ja sa ti čudujem. Prosím ťa pekne, na čo sa vzrušuješ? Tri gaštanové kone alebo štyri? Pre mňa, za mňa, nech ich je aj 5. Keď chce mať pravdu, nech si ju má. Ja chcem mať pokoj. Keď ťa minule gumovala, tak si inak hovorila. Radšej mi povedz niečo o tom Stankovi. Tak aspoň prezrať, či ideš po obede na tréning. Kto si dá? Detské šampanské. Daj sem trochu. Dnes som vypotila najmenej 5 litrov. Nie, že to všetko vypiješ. Čo som ty? Chceš? Daj si. Ja toho nepijem, ja idem radšej na pivo. Tak to by som bola ešte viacej smedná. Babi, ja som normálne hotová. Mne sa trasú nohy. Ukáž. Poviem Miloškovi, že ma musí domov odniesť na chrbte, keď nás bude takto ničiť. No, dve sa mu na chrbát nemestia. A prečo dve? No, keď niekoho odniesie, tak určite Irmu. Aha. Môžem ísť ďalej? Nie, nie, nie! Ešte nie sme vyzlečené. Ako vidím, kočky, máte dobrú náladu. Asi som vám dal málo do tela, čo? No, veru málo. Vlastne nič. Ale ja som počul za dverami niečo iné. No, ale počúvať za dverami sa nepatrí. Patrí, nepatrí. Vás počuť až na ulicu. No, tak keď ste také zničené, tak vám musím povedať, že v piatok tréning odpadá. No, čo je s vami? Nebude nejaké hurá? No, to som rád. Pretože v sobotu hráme turnaj. Nechcem, aby ste boli unavené, ale naopak, aby ste mali chuť do hry. Čo? Čo je? Viete, kde je gymnázium na Stolárskej ulici? Tak zraz bude tam. Presne o 9. O 10. hráme zápas. Áno? Tresy prinesiem. A ja? Takže hurá, mám vybavený prestup? Neboj sa, to vybavíme. Máte voľno. Len aby. Aký autobus tam ide? 20 alebo 34. Čo si na ňo taká? Aká? Chlapec horí a ty nič. Nech vybaví prestup. Potom budem horieť aj ja. Nemám vás zobrať autom? Už sme si objednali taxi. Tak čau, Miloško. Ahoj. Takže v sobotu. Dobrú noc. Dobrú. Rozumieš? Mne nevadí, že napíše, že môj verš nemá hĺbku, aj keď teda neviem, čo ty myslí, chudák jeden. Lenže
Ja to tam mám tými istými slovami, rozumieš? Výška stromu rovná sa dĺžke koreňov. A dĺžka koreňov bola odjak živa hĺbka do Boha. Tak nech si to prečíta a potom nech niečo hovorí o hĺbkach. Alebo toto, pozri. Istá autorská neistota pri hľadaní motívov a básnických prostriedkov na vyjadrenie vopred stanovenej základnej idei. To je pekná kravina, čo? Aká vopred stanovená? Aká? Alebo na tú báseň mám a nepotrebujem sa pripravovať, alebo nemám, no a potom nič nepíšem. To len kritici si niečo pripravia a podľa toho aj režú. Však keby také napísal nejaký zaslúžili, tak si ani nepípne. Bude ho velebiť až do neba. A iní o vašej knižke nepísali? Písali, lenže to je všetko tá istá mafia. Možno je to naozaj jeho názor, nie? Tak o tom nepochybujem, že to je jeho názor. Nemá to totiž ani hlavu, ani petu. Môžem sa pozrieť? Sova, povedz mladým, čo si o tom myslíš. Edis, ja sa do toho nepletiem. Ja som prekladateľ. Ja sa starám o francúzsku a nie o vašu slovenskú literatúru. A na čom teraz robíte? Apollinéra, francúzska moderná. Ale pritom je to už poriadna starina. Polovičku básni by som mu vyhodil alebo škrtol. To už dnes nemá čo povedať. Mm-hmm. Objednám ešte raz? No, len zaplať, aby si tu s nami nesedel len tak zadarmo. Bechera? Dostal si honorár? Ale za také básničky pre deti. Srandičky, nič moc. Náhodou boli pekné. Aha. Vážne? Mne sa páčili. Aspoň ty máš dobré kritiky, keď ja nie. Irma sa v tom až tak nevyzná. Ja hovorím len svoj názor. Pokiaľ uverejňuješ v časopisoch, kamarát, tak si žiješ. Ale ako náhle vydáš knižku, vrhnú sa na teba. Ale mne sa nezdá, že sa na vás tento kritik vrhol. Teda, zdá sa mi aspoň, tak som to prečítala, že vám chce niečo povedať, poradiť. To sa ti len zdá, dievčatko. Prosím ťa, veď si tú knihu vôbec nečítala. Čo keď som ju čítala? To by som sa veľmi čudoval. No to sa môžete. Každý si môže myslieť svoje. To by nám chýbalo, demokracia. No. Palinko. Prosím. Ešte dvakrát Bechera a... Irma, ty budeš čo? Ja si už nič neprosím. Kam ideš? Kam chodievajú dievčatá? Predsa cikať. Thank you.
robíš? Ja? Trénujem. A ty? My tu strážime. Ty si naša? A či ja? Ja neviem. Ako sa volá? Husky. On je on. Aj ty máš psíka? No. Akého? Takého väčšieho. Väčšieho? On je on? No. No poď, Husky. Necháme ho, nech trénuje. Tak trénuj. No trénuj. Babi. Oh, Cimerko. Snáď nejdete hrať a snáď nie proti nám. No čo ty tu robíš? No, chodím sem do školy a za školy, foterko vybavím. Sem na matický gimpel? Dobre si. No Lockom to nejak zvládneme. Je tu lepší riaditeľ. A prišiel si sa pozrieť na volejbal? A prosím ťa, na jednu volejbalisku berie na mňa. Čo, vy ste Tatran, alebo čo ste to? No jasné, Tatran, najlepšie slovenské družstvo. Prosím ťa, pozri sa na tie svážku. Jak žaba. Bože, babi, my sme domáci, už sme dávno podplatili rozhodcu, čiže nemáte vôbec šancu. Ale môžete sa snažiť, no. Čau, babi. Somen. Irma, prosím ťa, poď sem na chvíľku. Ja? Ešte stále nemám tú tvoju registračku. Ale budem ju mať budúci týždeň. Takže dnes musíš hrať pod iným menom. Namiesto Martina nemôže prísť, že všetko v poriadku. Nemusíš sa ničoho báť, nehrá sa na preukazy, ale na súpisku. Rozumieš, keby niečo, nevoláš sa Irma Hronková, ale Irma Takáčová. Jasné? Nepraskne to? Ja ti hovorím, že sa nehrá na preukazy. Jednoducho ťa potrebujem. Keď myslíš. Výborne, výborne, dievčatá, je to dobré, len tak ďalej. Musíte to dotiahnuť do konca, už sú to len 3 body, nemajú na vás šancu. Ale za žiadnu cenu nesmiete vypnúť. Zodpovedne, za každou loptou a bez straty. Dievčatá, ktorá sa volá Takáčová? Prečo? Ktorá je Takáčová? Irma. Tá sa nevolá Takáčová. Tá je odjakživa Hronková. Chodil som s ňou do školy. Je to pravda? Voláš sa Hronková? V tom prípade je to kontumácia, to musím dať do zápisu a samozrejme pôjde to aj na zväz. Je mi ľúto.
To ti teda pekne ďakujem. A máš po chlebe. A ja s tebou. Stávať, boli by sme vyhrali aj bez nej. Kašlem na to, idem na pivo. No tak. Prosím ťa, nič si z toho nerob, to sa stáva. Chceš dobré, je z toho zlé. Keď tí moji krpci niečo vyvedú, tak ich zmastím. A potom je mi to ľúto a oni mi hovoria, mami, nič si z toho nerob. A minule, keď som sa česala pred zrkadlom, tak mi ten najmenší hovorí, čo robíš? Sa dívaš, aká si opica? Zruším ten prestup. Vrátim sa do starého družstva. No vidíš, už si si pomohla. Nech plačú iní. Bezpečne mi dajú dištanc. Nevydali. Ty, a čo je to ten dištanc? To je, že si nezahrám. Tak si zahráš niečo iné. Myslíte? Len sa rozcvič. Za chvíľu nám dovezú tovar. No poď. Rýchlo. No. Veľmi meškám, babi. No? Čo to došlo? Liečivé rastliny. No, pekné liečivé rastliny. Ak ma sekne, budete ma opatrovať? Aj s masážami. Ja som zvedavá, pán vedúci. Hli to vybalte. Fakt to mám vybaliť? Čo? Čo? Balíky. Balíky. No. Hneď to začneme predávať, dievčatá. 58, 59, 60. Ak na tomto nesplníme plán, tak potom už na ničom. Ostatné ponosí Irma. A? Dobrý deň, pán vedúci. A, to ste vy, mladý muž. Tak vítajte, vítajte. Poďte ďalej. Nech sa páči. Irma. Viete... Ahoj. Ahoj. Už ste sa dohodli? Na čo? Opravíš básničky, dostaneš knihy? Práve som ich vrátil. Chcel by som sa dohodnúť, ale s tebou. Ja básničky nepíšem. Iba čítam. Práve o to ide. Mám zo pár nových. Nechcela by si si ich prečítať? A tvoj kamarád Edis, ten básnik, ten ich už čítal? Ten sa v tom lepšie vyzná. Takže, čo ja viem... O tretej? Čo čumíš? Lek,
To nemám rád, keď mi niekto pozerá do kare. Ale hraj, hraj. Čo ti dám? Karta nejde, ani čert nebere. Nechodí, nechodí. Dobrý deň. Toto je začiatok mojej obľúbenej básničky. Napísala ju Marina Cvetajevová. Chcela by som s vami žiť v malom meste, kde je večný súmrak a kde večne vyzváňajú zvony. A v neveľkom provinčnom hoteli so starými hodinami, s tichým tykaním kvapiek času. A kde zavše po večeru z ktorej podkrovnej izby počuť flautu a v obloku vidieť dokonca hudobníka. A kde sú v oblokoch veľké tulipány. Možno by ste ma ani nemuseli ľúbiť.